pol lyžičky cukru a mlieko. Ako každé ráno. Mama večer vyhodila babku z domu. Čo? V živote som ju takú nevidela. Neviem, úplne ju to vzalo. Zorka súhlasila s tým, že odíde? Čože? A ste si istí, že sa vrátila skutočná Zorka? No dobré, ale čo budete robiť teraz? Nič. Budeme pokračovať tak, ako keď tu nebola. S pašovaním sme skončili. A čo to znamená v praxi? Akú praxi máš na mysli? No pašerácku predsa. Ty ma nepočúvaš? Teraz som povedala, že sme s pašeráctvom definitívne skončili. Povedal kto? No my. My všetci doma. Naši, chrabrenkovci, očenášovci. Ja ťa nechcem strašiť, ale naozaj si myslíš, že ti Zorka len tak dovolí... Čo? Dobre, pozri, keď sa rozbehne trochu Daliborová klinika, budú chodiť prvé peniaze, nikto si na Zorku ani na pašovanie nespomenie. Peti, ja byť na tvojom mieste, tak Zorku až tak neodpisujem. Asi si neuvedomuješ, ja si všetkého. Veľmi dobre uvedomujem, čoho všetkého je schopná. No všetko asi nie. Prepáč, bola si dlho v Bratislave. A ty čo si taký negatívny? No, pretože mám u teba starosť. Tak to naozaj nemusíš. Práve, že musím, Peti. Najskôr som bol tvoja ochranka, potom snúbenec, skoro manžel. Dávam na teba pozor od prvého dňa a nehodlám s tým prestať. Takže ťa len priateľsky upozorňujem. Dobre, a teraz čo mám, tieňovú ochranku? Nie ochranku, máš priateľa. Budem na teba dávať pozor. Bezplatne. Prečo som ja sprostá z tej svadby ušla? Ah, taká nezodpovednosť. Hej, veď aj ty si ušiel. Ah.